Ako znížite množstvo opakovanej administratívy vo vašej firme? Najprv je potrebné ju pomenovať. Automatizovať má zmysel len úlohy, ktoré sa často opakujú, majú jasné pravidlá a dajú sa skontrolovať. Ak automatizujete nejasný proces, len zväčšíte chaos. Najväčší efekt býva pri prepisovaní dokumentov, kontrole tabuliek, dopytoch, reportoch, interných zhrnutiach. Sledujte v rámci firmy, kde ľudia kopírujú údaje medzi nástrojmi, posielajú rovnaké e-maily, kontrolujú tabuľky alebo pripomínajú úlohy ručne. Ak chcete znížiť množstvo administratívy v marketingu alebo obchode, pozrite sa na moju službu AI automatizácie pre marketing a obchod na mojich stránkach seotrends.sk.